Dobrý deň, ja som Miroslav Švec. Dobrý deň, ja som Martin Štulrajter. A vlastne s Mirom by sme vám dneska chceli porozprávať o takých dávnych ľudových múdrostiach, ku ktorým sa konečne dopracoval aj moderný neuromarketing. Budú to skôr také odevné témy. Čiže povieme vám o tom, že šaty robia človeka a ako sa dá s tým pracovať. A takisto vám povieme o tom, že zvyk je železná košela, ktorú si vyzliekame len vtedy, keď musíme. Bude to vlastne taký náš drobný príbeh o otázkach, ktoré nás postretli, ktoré sme si kládli a vlastne o odpovediach, ktoré sme našli alebo nenašli. Takže máme teda otázku, kde sa utvára skutočnosť. Ja by som poprosil dvoch dobrovoľníkov, keby ste mohli prísť sem a by sme si to vyskúšali experimentálne, nech sa páči, poďte. Úloha. Použijeme na to toaletný papier, ten zážitok bude trošku iný, než ste zvyknutí bežne. Ako? Poďte asi sem. Úlohou týchto našich dvoch odvážnych mladých ľudí bude hmatom spočítať počet guľvočok, ktoré mám z toho vzácneho materiálu na dlani a budú ich počítať tak, že prekrížia takto prsty, zavrú oči, dobre, a máte, a ja vám budem viesť ruku, mám tu najviac dve guľvočky, dobre, takže tri a viac už nehovorte. Keď budete mať spočítané, povedzte, že mám, a ja potom prejdem k tomu druhému, dobre, a neotvoríte oči. Potom sa vás opýtam, koľko ste napočítali a potom vám poviem, že otvorte oči, dobre? Takže, pripravení? Poprosím, zavrite oči. Takže, hej. Idem takto zľava doprava. Máte? Dobre, môžeme, túto. Máte? Dobre, koľko bolo guľvočok? Dve. Dve, otvorte oči, je? Jedna. Dobre, ďakujem. Hej, sa páči. Takže vlastne naše zmysly prijímajú fyzikálne a chemické podnety. To sú také stavebné kamene, z ktorých si potom tu utvárame skutočnosť, ktorú prežívame. Takže tá guľvočka bola jedna, my sme ošibali mozog. Hej, tým, že sme prekrižili tie prsty a náš mozog vie, že tá maličká guľvočka sa nemôže naraz dotknúť aj tohto bodu, tak nám to interpretuje ako dve guľvočky. Keď si to budete robiť sami na sebe, tak ten mozog vám tie informácie opraví, lebo tu bude cítiť jednu a keď sa budete pozerať, bude cítiť jednu, tu bude cítiť dve, výsledok bude jedna. Takže teraz vieme, že skutočnosť si utvárame v hlave. To, čo nás obklopuje, je nejaká predskutočnosť, z ktorej čerpame podnety. Tu je, hej. Čiže máme ďalšiu takú záľudnú otázku. Sa veľa hovorí o informáciách. Čiže opýtame sa, ako sa prenášajú informácie. Hej. Máme tu vetu, na fiši mi v obcháčik padol na hovník. Ako jej rozumiete? Dobre, takže niečo tušíte, každý tomu rozumie ináč. Takže ja by som k tomuto povedal iba tak, že informácie si utvárame v hlave iba na základe toho, čo už v tej hlave máme. A keďže niektoré pojmy v tej hlave nemáte, tak ja vám teraz poviem, že fíš je dedina trávnica pri Šuranoch, v obcháčik je hodok, capnúť alebo capol je padol a hovník je pohovka od slova hovieť. A zrazu sa vám tá informácia utvorila v hlave. Hej, nič som k tomu nepovedal, len kódy. Takže vieme, že nie len skutočnosť si utvárame v hlave, ale aj keď na mňa niekto hovorí, tak tie informácie si ja tiež vyskladávam v hlave. Páči. Dobre, toto boli také zábavy, ktoré nám možno robili radosť vtedy, keď sme boli menší. Ten náš príbeh vlastne pokračoval potom asi tak, že teda odrasli sme z tých chlapčenských nohavíc, ale našťastie zvedavosť sme si zachovali a začali sme pracovať v marketingovom výskume. Naše testy sa stretli a jeden klient nám položil otázku, že nakoľko imidž ovplyvňuje nákupné rozhodnutie spotrebiteľa. Spravili sme taký jednoduchý experiment. Do dvoch rôznych fľaš od Fernetu sme naliali ten istý Fernet. Dali sme ho ochutnať ľuďom s tým, že videli, z ktorej fľaše im nalievame. Čiže vidíte, je to nebezpečná chemická látka, ktorá teda tiež ovplyvňuje skutočnosť pre tie rukavice. No a čo myslíte, ktorý Fernet chutí lepšie? No, takže vyzeralo to takto.
26% ľudí povedalo, že fernet z obidvoch fliaš chutí rovnako. 60% ľudí povedalo, že lepšie chutil fernet z tejto fľaše. A 12% ľudí povedalo, že lepšie chutil fernet z tejto fľaše. Dobre, čo nám to hovorí? Hej, mali sme jeden podnet, jeden nejaký súbor tých stavebných kameňov, ktoré spomínal Miro, a máme tri rôzne skutočnosti, ktoré sa utvorili. Čiže vlastne na základe rovnakého podnetu, rovnakých stavebných kameňov si vieme utvoriť rôzne skutočnosti. Čiže toto nás zaujalo a ďalej vlastne ten náš záujem sa sústredil práve na tie stavebné kamene. Ďalší experiment je taký, že sme ľuďom pustili spot, reklamný spot alebo propagačný spot, a počas toho premietania sme im merali odpor zmeny vodivosti kože. Čiže to sa robí asi tak, že teda na dlaň príde takéto zariadenie. Neviem, možno viete, že vlastne zmeny vodivosti kože odrážajú zmeny intenzity prežívaných emócií. Čiže čím intenzívnejšiu emóciu prežívame, tým viac sa nám potí ruka a tým vlastne vyššia vodivosť kože. Dobre, ale pozrime si ten spot. Poprosím pustiť ten spot. Ľúbima, ona ľúbima, ona ľúbima, ona veľmi ľúbima. Moju mamičku ľúbim tiež, ja veľmi ľúbim tiež. Láska dokáže zázraky. V boji so zákernou chorobou však niekedy nestačí. Vtedy... Dobre, tu máme výsledky. Budeme si všímať tieto modré plochy. Tie nám vlastne hovoria o tých zmenách vodivosti kože. A ako vidíte, počas toho spotu, to bolo vlastne po prvom pozretí toho spotu, sme identifikovali dve také miesta, kde bola tá intenzita prežívaných emócií vyššia. Bolo to niekedy v 5. sekunde, keď vlastne to dievčatko vyťahovalo to srdiečko a spievalo veľmi ľúbima. A potom v 21. sekunde približne, keď teda už tá mamička a dievčatko boli spolu a ten ženský hlas vtedy povedal, láska dokáže, a pokračovalo to ďalej. Na tomto grafe, opäť si budeme teda všímať tú modrú plochu, vidíte výsledky teda zmien vodivosti kože po opätovnom videní toho spotu. Vidíte, že troška sa to pohýbalo, ale najväčší pík, teda najväčšia tá zmena bola zhruba v 15. sekunde, keď vlastne tá mamička objímala to dievčatko a dievčatko spievalo mamičku ľúbim tiež. Čiže takýmto spôsobom sme vlastne identifikovali tie stavebné kamene skutočnosti, ktoré boli nejakým spôsobom emocionálne silné. Na základe nich sa potom spravil nový spot, ktorý vlastne teda bežal potom v televízii a môžete si ho pozrieť. A schválne, spočítajte si sami, koľkokrát sa tam objaví srdiečko a koľkokrát sa tam objaví dotyk. Poprosím pustiť. Deti potrebujú anielo. Teraz stačí jedna SMS s textom Aniel A na číslo 840 a pomáhate chorým deťom každý mesiac. Viac na dobryaniel.sk. Ďakujeme. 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 No, dôležité je, že vlastne tento spot bol oveľa úspešnejší ako predchádzajúce spoty Dobrého aniela a vlastne priniesol im takmer 7000 nových pravidelných prispievateľov. Takže hovoríme, že teda sú niektoré stavebné kamene, na ktoré sme možno hardwareovo nastavení, tak, aby sme ich vnímali silnejšie a častejšie a lepšie ako niektoré iné. To, čo Martin hovoril, tak to boli prejavy amygdaly. To je taký prastarý varovný emočný systém, ktorý zdieľame s ostatnými cicavcami, povedzme, ktorý nás mal varovať trebárs pred takými vecami, že aby sme nezožrali svoju sexuálnu priateľku a naopak, aby sme so svojím žradlom nerobili ako iné veci, ako jedli. Takže toto je to. My sme však prišli na to, že keď tá amygdala nepracovala, keď vegetila, tak sme nevedeli nič povedať o mozgu na základe tých bioelektrických signálov. Preto sme si zriadili takéto, možno to poznáte,
takúto čapicu a začali sme merať teda aj elektrickú aktivitu mozgu, teda šedej kôry. A sme sa učili, my sme skôr nadšenci ako vedátori. A tuto máme taký graf jedného merania. My sme teda v literatúre čítali, že mozgu, keď sa ukazujú nejaké veci, on má povedať, že páči, nepáči, tak to reaguje nejako nám v tej hlave. Čo však, my sme teda pripravili si taký experiment, sme mali 25 obrázkov, sme ich exponovali a ľudia nám mali povedať páči, nepáči. A už sme to išli vyhodnocovať, ono sa to nejako správa, ale prišli sme na nejakú inú vec. Čiže máme tu graf, toto je čas a toto sú nejaké mikrovolty, ktoré sme namerali v nejakej skupine. A teraz, ako sa to správa? Tou modrou čiarou sú situácie, kedy ľudia reagovali už, aké by mali vopred pripravený postoj na ten obrazok a hovorili páči, nepáči. Čiže mali nejakú rutinu a na rozhodovanie o tom obrázku odpovedali nám rutinným spôsobom páči, nepáči. Tie červené, to boli nejednoznačné situácie, kedy oni ten postoj si museli nejakým spôsobom sformulovať. A keď sa pozriete na to, tak tie červené, ako keby hovorili o nejakých vyšších energiách, ktoré ten mozog musel nejakým spôsobom ako vyžiariť, ako tie modré. Hej. Dokonca sa udáva, že až 7-krát viacej energie spotrebuje mozog, keď rieši úlohu ako novú, ako keď používa rutinu. No a nám z tohto vyšla taká tá kliatba ľudstva, že jednoducho mozgy ľudí, teda aj naše, keď sú energeticky efektívne, tak využívajú rutiny. Hej. A to je aj možno otázka, alebo kliatba dokonca teda nášho ľudstva, že preto my ľudia stále upadáme do rutín. V nemenom prostredí je to fajn, ale v prostredí alebo v medziľudských vzťahoch, keď používame rutinné postupy, je to veľmi škodlivé. Takže mali sme teda jedno také zistenie, že rutina má prednosť pred novinkou, lebo je to energeticky efektívne. A keby som mal s nadsackou povedať, že ľudia, povedzme, nie sú leniví, len ich mozgy sú energeticky efektívne, tak by to bolo asi najpresnejšie. No, s Martinom sme si kladli otázku, že keď sme našli takúto hierarchiu, že niečo má pred niečím prednosť, že či ešte niečo také je, čo má prednosť, tak sme prišli na to, že áno, vlastne život má prednosť. Poznáte to, keď ste v extrémne studenom prostredí, tak sa vám najskôr ako začnú ochladzovať končatiny, nos, uši. Keď ste tam oveľa dlhšie, než je zdravé, tak vám to odmrzne, lebo vlastne akože mozog sa snaží zachovať orgány, ktoré sú dôležité pre život. Hej, takže vlastne ako život má prednosť. To je prvá priorita. Potom, ak nejde o život, tak uprednostňujeme rutiny, lebo je to energeticky efektívne. A ak nejde o život a nemôžeme použiť rutinu, čiže sa už nedá inač, tak vtedy situáciu riešime ako novinku. Hej? Takže toto je asi taká tá základná kliatba ľudstva. Dobre, čiže vlastne Miro teraz povedal asi to, že v bežných situáciách, keď nejde o život, tak naše správanie riadia rutiny. Hej, my ale vieme, že naše správanie môžu riadiť city, to, ako s nimi pracujeme, či ich potláčame, či ich vieme vyjadriť navonok, či sa necháme nimi nejakým spôsobom zaplaviť. Takisto naše správanie riadi mysel, to, na čo myslíme, akým spôsobom na to myslíme a vlastne pamäť. Čiže všetky tie prepojenia, ktoré máme v hlave. Čo je dôležité, toto všetko nás nejakým spôsobom formátuje, ale dôležité vlastne je to, aj pozitívne, že sa s tým dá pracovať. A taká tá zásadná myšlienka, ktorú by som tu chcel zdôrazniť, je, že vlastne my máme zodpovednosť za to, ako budeme naformátovaní a akú skutočnosť si budeme utvárať. Čiže vlastne potom sa vynára aj taká otázka, že či my vieme dať mozgu takú rutinu, aby nás nútil vlastne spracovávať situácie nie rutinným spôsobom. Či ho vieme vytrénovať. Máme dve možnosti. Môžeme povedať nie alebo áno. My by sme sa rozhodne priklonili k tej ceste áno. Takže asi rôzne kultúry riešili túto rutinu. Napríklad kresťanstvo malo nesúť, budhisti riešili utrpenie. Nám sa také najviac neuro, taká najlepšia rutina, ktorá existuje, zdá vlastne, ako to sú 4 dohody starých toltékov, ktoré hovoria asi o tom, nehreš slovom, hej? Lebo aké slova používam, tak to sa mi tak uloží v mozgu a potom také myšlienky mám, aké slova používam. Nepredpokladaj, neočakávaj, hej? Lebo keď často predpokladám, očakávam, tak budúcnosť je iná, sa sklamem. Hej, to neznamená, že nemám predvídať, že keď auto ide a ja pôjdem krížom cez prechod, že ma zrazí, nezrazí, tak to áno, hej?
čiže hovoríme o trošku inej veci. Neber veci osobne, keď Martin povie o mne, že som idiot, tak to hovorí on, hej? To je jeho problém, nie môj. Hej? Rob, ako najlepšie vieš, ani nie lepšie, ani nie horšie, ale práve tak, ako vieš najlepšie. Čiže veľa ľudí sa hrá na niekoho iného, kým nie sú, alebo vlastne v našich vzťahoch je to, že keď používame rutiny, tak nerobíme najlepšie, ako vieme. A potom je tam ešte jedno, buď kritické, ale neodmietaj, tak vás sem poprosiť, aby ste boli kritickí k tomu, čo ste tu počuli, ale aby ste to neodmietali. Čiže vlastne to, čo sme vám chceli povedať a zdôrazniť je, že tú skutočnosť si utvárame my v hlave, sme za ňu plne zodpovední. Často na to využívame rutiny, ale tie sú teda dobrý sluha, ale zlý pán, hlavne pokiaľ ide o nejaké premenlivé situácie a medziľudské vzťahy. Ďakujeme. Ďakujem.